čaute u nového videa. Takže videli ste part 2 a ešte tu je part 1. Takže už som späť, aby ste vedeli, a teraz už rozprávam. Asi ste si mysleli, že asi nebudem rozprávať tých shortov. Tam, čo sme proste mali ten Nikos mod, a teraz budem rozprávať, aby ste vedeli. Takže pamätáte si, ako sme tu išli. Máme tu furt kapibaru, ale teraz tu nebudeme mať len kapibaru, ale budú nás tu naháňať tie postavy. A inak sú to aj iné veci, tak aby ste vedeli. A máme tu aj máme tu Nuba a tohoto pána. Poďte mi, koho vám to pripomína. Asi neviem, či? By sa nekúka, nečul. Dobre. Takže ukážem vám jedno kúslo, ktoré som kedysi veľmi dlho... Túto hru som už dlho nehral. A vidíte, teraz tu normálne letím na Nubovi. Normálne tu letím na Nubovi. A prečo to tam levituje ten noob? Neviem. Takže už ideme späť do hry. No dobre, takže... Wow, a teraz ma tu zabili. Takže budeme tu mať nejaký speedrun. A teraz tu jeden padol dole. Takže nás tu naháňa Bauer, teda neviem, jak sa to hovorí. No, sú tu. Wow. A potom tam budeme mať inú hudbu teraz. Keď nájdeme toho Troja, tak potom sa nám dá taká hudba. A kde je ten Troll? To by ma strašne zaujímalo. A kde je ten henten? Troll je kde? Neviem. Takže... Dáme tu... Kde je ten? Kapibara. No wow, sú tu teraz. Tu niekde seknutý. Wow. Takže som sa akože najedol toho hentého burgeru. Ten pes. Normálne. A teraz... Nič sa stane. Oni sa tu nedostanú, ale toto bude strašne hardcore. Bude strašne hardcore, keď sa tam... Aby som nezomrel. Tam, aby som už keď tam prídem, tak zomrem maximálne. Takže... Máme Dunalde. Picička. Jure, kde sú? Wow. Kde sú? Kde to spavneme? Kde je môj klón? Mal to byť môj klón. Ale není tu. Není normálne. Takže nevieme. Máme tu aj Soldier. Enemy helikopter. Viete, čo je to? Nepriateľská helikoptéra, ktorá bude útočiť na nás. Dobre, takže je čas si spavniť nejakú zbraň. Takže... Props dáme, props. Toto tu není. A máme tu shotgun box. Máme tu nukleárnu bombu. Máme RPGčko je kde? Kde je RPGčko? Neviem. Ují. Kam máš brzdí? No teraz nie je.
Bo se mi to trošku seklo. Zdrhaj si, prosím. Oni zabili tu NPCčku. NPCčka. Zabili tu ty NPCčka. Helikoptera. Tu je ta helikoptera. Ale neviem, prečo neútočí. Wow, niekto zničil. Bulerník zničil helikopteru, wow. Tam má tu klon teraz. Klon zomrel. Uf, som mŕtvý. Som mŕtvý. A čaute, sme tu späť. No a wow, teraz som tu nabúral. Nie som rozhodnutý, teraz budeme robiť. Možno už som rozhodnutý. Takže raketu spavneme a ideme na vesmír. Dobre, sme tu, ideme na vesmír. Teraz tu letíme. Už tu letíme. Takže nevieme, kde idem letiť. Niekde preč. Niekde preč proste. Uf. Ty kokos, raketa je zničená. To je normálne. A kde tá raketa vyletila? Dáme fly. Takže lietame už. Kde je ten park? Tam, kde sme sa spawnuli. Kde? Dobre. Dobre, máme tam tu jeep, takže máme postavíme si tu aj nie blbosti, ale stavby. Takže už tu máme toto. Naša základná, není vybavená. Není to normálne? No, není to normálne. A aby ste vedeli, že proste máme tu aj inventár a máme tu AK-47. Vidíte, môžem strieľať. A už neviem čo. Ty kokos, to zgebalo. To proste zgeblo. Nie normálne. No základná je celkom poškodená. Ste vedeli. Dobre. Ale ešte... Dobre, takže už za chvíľu budeme končiť. Prečo tu máme zničenú toaletu? Je to za toaleta. Máme to geblo. Sveté geblo. Pomôcť na to naháňať rok. Tu naháňať rok. A teraz musíme musíme končiť. Takže ahoj, zase sa uvidíme.